Ako chutí na Šincovi ostrou kvetou v Malých Antilách? Výborné, je to trochu pikantné. Ryba je výborná. S mixom kreolskej a francúzskej kultúry. Že kuchyňa spája ľudí všade na svete. Ochutnajte to najlepšie z Martiniku s Magdalénou zo Slovenska. Že Martinik je taký môj druhý malý domov. V gastronomickom putovaní cestou necestou. Premiérová časť v piatok o 22. na Jednotke.